tohoto videa toto video sa bude volať Ako vyzerá moja zbierka pečopákov a ja sa volám Maťka a kone a môžeme aj začať. Pod nohami rozprestretá lúka zelená, kto pozbiera všetky kvety moje srdce má, kto koberec vyšívaný odtiaľ prinesie, tomu budem patriť celá, dám znamenie. Viac než všetky dary sveta, pre mňa je tvoj dar, keď si kľakne tvoja vernosť s mojou pred oltár. Nech ma nikdy nebolieva, láska nechce nám, máme srdcia pripútané, Vánok nesie nás. Na bieleho konia posaď ma a leď, dolinami, vrchmi, cez ten šíri svet. Na bieleho konia, čo noc svála k nám, poletíme s láskou tam, hore ku hviezdám. Takže to je asi všetko z tohoto videa a nezabudnite koment, like a odber. Ďakujem a ahojte u ďalšieho videa.